Motobi Orlik 2. Sviečka špeciálna iridiová. Problém ventile. Vím prvú 50-ku so 4 ventilami. Sácie sú voľné. Nedajú sa štelovať. Chýbajú štelovacie šruby. Chýbajú nám tu podložky. Pod váhadlom. A tu nám chýba vymedzovací valček. Funguje ako kozné ložisko. Od váčky. K váhadlu. To valček asi nejako praskol. Tu majú v kove. Ti majú aj podložky. Aj tu na spomínaný valček. Aby sa nám tu točí. Tuto není. Skutočne dostaneme do otáčkoch. Ide strašne pomaly. Prehrieva sa. Čiže neotvárajú sa nám celkom tieto ventily, ktoré majú strašnú veľkú volu. Strašne veľká vola. Vyfúkovali nemajú voľu. A tu je tento valček. Na pružinke. Nemá voľu.